Rakovina prsníka nastane, keď sa niektoré bunky v našich prsníkoch stanú abnormálnymi. Menia sa tak, že sa na prsníku môže objaviť hrčka, opuch, vyrážka alebo výtok z bradaviek. Rakovina prsníka postihuje každoročne tisíce žien v Spojenom kráľovstve. Väčšie riziko sú ženy vo veku 50 až 70 rokov. Zvyčajne môžete očakávať, že na prvý screening prídete skôr, ako budete mať 53 rokov. Potom budete každé 3 roky pozvaní na screening. Vieme, že v našej lokalite v Bradforde veľa žien nenavštevuje ich stretnutia. Vystavujete sa tak riziku rakoviny prsníka. Niektoré ženy nie sú upovedomené o rakovine prsníka, zatiaľ čo iné sa môžu cítiť trápne, hanbiť sa, že sa zúčastnia screeningu. Vaše bezplatné stretnutia pomôžu vášmu praktickému lekárovi alebo zdravotnej sestre včas nájsť rakovinu a rýchlo začať s liečbou. Screening prsníkov využíva rentgenové lúče nazývané mamografia na kontrolu, či sa vo vašich prsníkoch nevyskytujú nejaké príznaky rakoviny. Šanca na rakovinu prsníka sa zvyšuje s pribúdajúcim vekom. Väčšina karcinómov prsníka je diagnostikovaná u žien starších ako 50 rokov. Je preto veľmi dôležité nezmeškať svoj termín. Okrem pravidelných návštev na vyšetrenie prsníkov je dôležité vedieť, ako si prsníky kontrolovať. Vedieť, ako skontrolovať vzhľad prsníkov a ako ich máte cítiť, vám pomôže zistiť, či je pre vás niečo nenormálne. Kontrola akýchkoľvek zmien je dôležitá, pretože rakovina sa môže vyvinúť medzi návštevou vašich stretnutí na screening. Ak si všimnete akúkoľvek zmenu na prsníkoch, ktorá pre vás nie je normálna, ihneď navštívte svojho praktického lekára alebo zdravotnú sestru.